vážení diváci, hlavnou postavou dnešného vysielania relácie Vyblednuté časom bude bývalá ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny Eva Tomanová. Hlavnou témou relácie bude jej návšteva v Žarnovici v roku 2010. Eva Tomanová je Bratislavčanka, vyštudovala Vysokú školu ekonomickú a Vysokú školu zdravotníctva a sociálnej práce. Celý svoj profesný život spojila so sociálnymi vecami. Po parlamentných voľbách v roku 2006 sa stala v prvej vláde Roberta Fica ministerkou práce, sociálnych vecí a rodiny. Po voľbách v roku 2010 bola poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky a rovnako tak aj po predčasných voľbách v roku 2012. V roku 2015 bola zvolená za komisárku pre deti a v tejto funkcii pôsobí dodnes. Vo funkcii ministerky počas májového pracovného výjazdu v roku 2010 navštívila Žarnovicu. V našom vysielaní je teraz na rade záznam z tejto udalosti. Dievčatá, úplne super, aj chlapci, ale vy ste tí krásne dievčatko. Vzdělání na nič viacej, nič cenství.
máme malé, aj s deťmi vidíte, to je malý priestor aj na zrušanie, ale chceme aj... Ja sa poznám s jedným vašim spisovateľom, s pánom Bangom, a on ma zoznámil s romskými rozprávkami, poviem úprimne. A to sú tak čarovné rozprávky, že ja preto hovorím, že žiadny Róm, žiadny Cigán sa nemusí hambiť za to, že ja som Róm, Cigán, som taký istý občanovci, ale dôležité je, aby ste sa učili a vzdelávali, aby ste to, čo vy viete, posúvali a rozdávali iným. A to je ten pozitívny príklad, ktorý môže zmeniť postoj spoločnosti. Je strašne dôležité, aby sa zmenil postoj spoločnosti. Nie je možné hovoriť o tom, že Romovia to nepotrebujú, a na druhej strane vidieť, ako deti mrznú v chatrčiach, spávajú v škatuliach od banánov a podobne papieri. Takže ja by som bola veľmi rada, keby ste boli takými dobrými poslami. Dobre? Moji cigáni, lebo oni sú hrdí na to, že sú cigáni, nie Romovia. A prečo nie? Takže je veľmi dôležité vedieť sa. Pretože my sme nie na to, nemáme ani na to financie a už potom len už takto, že pomôcť. Mesto nešlo náhodou do efektov. Ak by ste sa dostali do závozu, že nebude, ale pouštiedí bylo. Pouštiedí, ale ak by ste sa dostali, tak ja dám spracovať nejaký projekt. Keď ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny Eva Tomanová navštívila 4. mája 2010 Žarnovicu, prvou jej zastávkou bolo komunitné centrum občianskeho združenia Žarnovická nádej na konci Potočnej ulice. Ministerku sprevádzali inžinierka Božena Kováčová, starostka obce Janova Lehota a predsedníčka Komisie sociálnych vecí a marginálnych skupín Banskobystrického samosprávneho kraja. Ďalej to bola členka spomenutej komisie a poslankyňa mestského zastupiteľstva v Žarnovici, bakalárka Viera Šedivcová, a tiež členka predsedníctva a koordinátorka za Banskobystrický samosprávny kraj v Asociácii poskytovateľov sociálnych služieb Slovenskej republiky, inžinierka Helena Melková. Hostiteľkami boli zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová, vedúca pracoviska Úradu práce sociálnych vecí a rodiny v Žarnovici inžinierka Jana Vavrová a v Rómskom komunitnom centre jeho štatutárka Adela Kováčová. Ministerku zaujal predovšetkým detský tanečný súbor, prisľúbila pomoc združeniu v činnosti a pri rekonštrukcii užívaných priestorov. Ministerská návšteva sa potom zastavila aj v rómskej osade na Tehelnej ulici, kde navštívili niekoľko domácností. Návštevu Žarnovice ukončila ministerka v zariadení sociálnych služieb Samaritánka. S chlebom a soľou ju tam privítala riaditeľka magistra Julia Hlavačková a oboznámila ju so všetkým, s čím ľudia v Samaritánke žijú. Návšteva priniesla nádej, že problémy neostanú nevypočuté a snahou bude uľahčiť klientom ich situáciu. Symbolizuje, že chceme, aby aj ten chlieb bol ako taký symbol základu pre všetky zariadenia a pre rovnosť príležitosti pre všetky sociálne služby, pretože tí ľudia sú prítomných členov nášho zariadenia, že ste si nestiažovali poctiť naše zariadenie svojou prítomnosťou. Srdečne vás vítam a prosím, aby ste sa medzi nami dobre cítili. Ďakujem veľmi pekne, ja sa cítim vždy v každom zariadení ako doma, ja tak nejak patrím k tým zariadeniam, lebo celý život držím nad nimi ochranu ruku, áno, takže veľmi to chápem. Berte to tak, že ja som tu ako doma a som tu ako medzi svojimi. A vždy sa cítim, keď prídem do ktoréhokoľvek zariadenia. Vašu pohostinnosť. Chcela by som vám dať aj naše... Mandaliku. Toto je vlastne šálka, ktorá vám bude pripomínať naše zariadenie. A tieto kvietky a tento, táto vlastne... To je o vás?
toto je o tom, to je to divadlo čaju pana senátora, z ktorého som vás teda privítala. Mojím absolútnym nepriateľom je čas. Všade, kde prídem, vždy sú ľudia, ktorí vás trápia a povedia, a už musí to rozdielať. Takže, povedzte mi, čo vás trápi. Okrem financí. Áno, no tak financí je tam jasné. To je najväčší problém, to akože papiery, ale na začiatku to bolo tak, že vám dali len na dvoch klientov, čo bolo pre nás úplne. Keby to bolo na 75%, to je ako počet. Lebo keď sa to dá na počty, tak je to vlastne takto, viete, že je to inak. Myslím si, že tie ľudia je starostlivosť, pretože sú v rovnakej pozícii. Vyčerpali ľudia, takže štát musí sa postarať a pohľadať riešiť. Keby vláda, dneska pani ministerka nebola iniciovala zvýšenie finančných prostriedkov na vúcky pre EZOčky, tak by ste boli na tom samozprávni. Tá včasná diagnostika je dôležitá na to, aby tie ľudia neboli Dobre,